sedíš na budžete a je ti... Ako ti vlastne je? Veľa roboty asi, možno na tom ešte stále makáš, možno už máš schválený budžet na 2024. Bez ohľadu na to, ak k tomu máš vo firme čo povedať, tak len malý reminder. Dobrá natívna reklama v dobrom podcaste od dobrého podcastera nemusí byť vôbec zlá. Prekvap kolegov, naplánuj kampane do podcastov a my sme pripravení. Zapo je ready. Takže bukuj, rezervuj záver tohto roka alebo ten budúci na obchod@zabavavpodcastoch.sk. Prečo? Lebo dobre urobená natívna reklama je najviac. A v tom sme fakt dobrí. Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou. Čierny humor je ako ruky. Niekto ho má, niekto nie. Pán doktor, ako je to so mnou? No, trvanlivé mlieko by som si nekupoval. Koľko mi ešte zostáva? 10? Čoho? 9? 8? A také akože podobné tie. Alebo dvaja patologovia sa rozprávajú. Hej, teraz na konferencii počúvaš a jeden hovorí, že počúvaj, pitval som ženskú a tá mala klitoris, kokos, jak uhorka. On že čože? Taký veľký? Nie, taký kyslý. Začíname ďalšiu epizódu podcastu Kurieris. Som rád, že prijal pozvanie môj kamoš, respektíve storočili. Poznáme sa z Instagramu. To zaujímavý človek, pretože podľa toho, čo si mi písal, ty pracuješ ako tento krauský rozparovač, či čo to si myslel? Hej, presne. Krauský aj volský, volské oka robím a také srandy robím. Páreš volské oka. Párem volské oka, hej. No dobre, ty si samo. Samo. Aký si mal deň dneska, lebo ja úplne, že zlý. Dnes som mal deň celkom v pohode. Bol som aj v práci, aj doma. Mám deti, takže doma to je akčné. Do roboty si chodím v úvozovkách oddychnúť. Áno. No akože neoddychujem, ale aspoň nemám toľko hľuku. Keďže som si dal cestu na večer, tak cez deň som mal tak voľnejšie. A ja jazdím celé Slovensko, takže idem vlastne z Michiganoviec do Bratislavy. A po ceste si sa zastavil u mňa. Áno. Čo nám krásne vyšlo. Áno. A ja som prišiel z práce pred hodinou asi, takže... No a čo bolo? Si vieš predstaviť, že čo sa dialo mne dneska. Veľa balíkov. Bolo veľa balíkov, to je jedna vec, kvôli tomu sviatku. V piatok, vieš, ak to kuriéri sviatok, keď majú, OK, ale potom si to odmakáš. Jasne. Hej? Lebo sa ti to nakopí. Celý to malo byť včera, nie? Tak akože rušno. Nie. Pozor, to je mylné veľmi, lebo keď je v piatok sviatok, tak si predstav tie objednávky za piatok, sobotu a nedelu, všetky e-shopy vybavujú v pondelok. Uh-huh. V pondelok to odosielajú, tých veľa objednávok, a v útorok to celé vybuchne a všetci sme v piči z toho. Ja sa svojím, lebo dnes by prišli dvaja kuriéri domov, vieš. No, vidíš to. Tak som objednával tiež. Dneska to bolo veľmi akčné a celý deň pršalo, čo ma neskutočne dokáže iritovať. Ten dážď, vyjebal som sa pred Lidlom, hej, jak také vrece zemiakov. Ale, ty, koľko, to sa ale ešte... nie za auto ako... Nie, ako človek. No. Ako človek som sa tam vyjebal normálne a povedal som takú kokotinu, na ktorú si neviem ani spomenúť. Niečo, že joj, alebo... Také niečo, že keď som sa postavil, tak som si povedal, to čo si povedal, tebe jebe už. A tam kopec ľudí, vieš. Všetci už dávali pozor, keď išli inač, ale ja ti poviem, v čom bol problém, prečo som spadol. Lebo keď sú tie... Predstav si, keď ideš do Lidlu, máš tam také tie... taký rošt, presne, o ktorý si obtieraš nohy od blata. Tak, vieš. On bol mokrý, ten rošt. Si bol od blata celý, že si sa obtieral? Vyzeralo to tak, že som sa chcel celý, hej, od toho blata. No. A ten rošt, on ide iba v určitých rádoch. Hej. A keď ty na ňo nabehneš kolmo,
tak sa nešmykneš, samozrejme, to je v pohode. Ale ja som išiel zo šikma a vieš, ak to ako keby na lyže som sa dostal. A takto som sa vyhýbal na lakeť, doteraz ma boli lakeť. No, takže by som chcel upozorniť všetkých, že do Lidlu chodte iba priamo a nie po uhlopriečke. Idem priamo do Lidlu. Zároveň ešte, samozrejme, aj ľudí som mal zvláštnych, ktorí ma neskutočne zdržovali v kuse za každým, lebo si mysleli, že sú len oni dneska. A tak, napríklad... To sú najčastejšie takí starší ľudia, oni sa vždy ponáhľajú, no a, čo sú doma furt. A dneska som videl extrémne hromadičnú pani jednu, ktorá zišla dole, asi 15 minút som mi čakal, akože bez srandy. Zišla dole s tým, že ona ide zaplatiť v hotovosti, nemala dostatok hotovosti, tak išla platiť kartou. Kým našla kartu, bol brutál, ona mala počúvať všetky papieriky v peňaženke, bločky ešte z roku 94 podľa mňa. Neskutočné množstvo papierikov drobných a volovín v kabelke všade a hľadala tú kartu. Ona ju našla, priložila a teraz čo černe chcel PIN kód, hej? A teraz PIN kód. Problém, lebo to bola nová karta, mala tam dokonca aj ten papier, ktorý ti príde, v ktorom ti príde zabalená tá karta, vieš, ktorého. Ale nebol tam PIN kód napísaný. Uh-huh. Ja som toto ešte nevidel, prečo to tam väčšinou je pod kartou. Väčšinou alebo v tej apke ešte potom, vieš čo? No ona určite v apke bude. Bude mať pinkot. No a neskutočne zdržanie mi spôsobila a nakoniec sme sa dohodli, že dobre, pani, zajtra to poriešime, OK? Najdite si pinkot medzi tými bločkami a chujovinami, čo tam máte. A ja som mal takú peňaženku, že som mal iba bločky. Hej? Som tam nemal len bločky, takú veľkú na celé vrecko a teraz mám už takú mikropeňaženku a tá je perfektná. Aha, to je tá, to som videl. To je Rich taká, Wallet. To je taká... Len karty a hotovosť. Ale to je kovová? Mhm. Uh-huh. A ja som sa stále bal, že tá hotovosť práve stávať vypadne. Ešte mi nikdy nevypadla. Ne? Ne, ešte ne. Čo ty robíš vlastne? V čom tkvie gro imania tvojho? Ja robím v zdravotníctve. Áno. Robím v zdravotníctve a robím so zdravotníckym materiálom. Mhm. Uh-huh. Takže ty si taký ten poza zdravotníctvo lezieš. Tak, hej, tak, že nie tak, si ten akože konkrétny zdravotník? Nie. Nemáš tými spoločné s medicínou trebárs? Nie, ja mám hygienu vyštudovanú. Hygienu, aha. Hygienu potravín. Prv som išiel robiť lieky po škole, ako dealera. Uh-huh. Tam som bol asi rok a pol, to bola sranda. Som ako nevedel, kde som. A teraz robím materiál zdravotnícky. Akože lieky myslíš na farmácii, že si študoval? Nie, ja som robil, predával som ich. A teraz predávam zdravotnícky materiál. No ale už čakal som, že predával som lieky a teraz predávam Ečka. Treba. Že si sa upgradeol nejako. No, to ináč v Dubravke v Bratislave jeden typek, čo vyvíja liek na rakovinu. Uh-huh. A jak sa snaží, tak sa snaží stále pervitinu z toho vyjde, vieš. Akože, ale... A robíš aj konferencie nejaké? Že streda si slady a tak? Že im to vysvetľuješ tým ľuďom? Alebo... A niektoré firmy to robia, uh-huh. Akože priamo tí zamestnanci, ale my skôr robíme tak, že si niekoho zavoláme, nejakého odborníka, hej, ktorý to povie za nás, potom to lepšie berú. Hej. Hej, lebo ja som chodil ozvučovať niekedy farmaceutické meetingy, respektíve kongresy. To sú dobré bašale takedy. Kámo, to je ale brutál. Tam proste 9 hodín som sedel a vôbec nevedel, o čom hovoria. Ja som sa tak cítil na začiatku, keď som tam nastúpil po tej hygiene. Hey, ja som musel dávať pozor ako po technickej stránke, aby to prebiehalo všetko v pohode, aby mikrofóny nepiskali a také veci, aby im fungoval projektor, prezenter. Hej, bateročky vymeniť a tak. A, ale musel som tam byť a musel som to počúvať. Pamätám si, kortikoidy sa preberali. Áno. To slovo tam padlo asi 1700 krát za tých 9 hodín a ešte som rozumel nejakým spojkám a takým veciam, čo hovorili oni. No a tak. A potom samozrejme, akoby o 180 stupňov sa to celé otočí, keď sa oni začnú baviť a piť. Áno. To si nevidel, tie zvieratá. No, čo oni dokážu navystrajať na tých kongresoch. Ale potom ráno, o 8. Znova. Majú, nie, o 8. má prednášku. Niekto, kto bol večer ako... Hej, že kao. Kao a má prednášku pre 200 ľudí. Perfektnú, áno. Proste... A ide bomby. Vypí plánu a ide bomby. Hej. To vidno, že farmácia, oni majú nejaké cheaty.
Aj potom deň utekala pivo, že... Na tieto poopičné stavy majú niečo určite a nechcú povedať. Infúzka. Infúzka, no. Mm. To sa dá nejako kúpiť? Taká infúzka. Že dobrý deň, alebo zavolám na one, na 150. To je fyziologický roztok, určite sa to dá kúpiť. Aj. Možno v nejakej sanite, alebo v zdravotníckych potrebách, alebo niekde. Ale už potom tie také primesy nejaké... minerály, napríklad, ak som spomínal, tak... Alebo guláš. To neviem. Guláš intravenózne. No som išiel so známym, ale mi hovorí, že tak ideš 160 a nedostávaš pokuty. Hovorím, že hej, že 20 eur väčšinou dostanem pokutu. Ja, no dobre. A v tom, proste tuto som išiel po Tatri, po diaľnici, radar stál. Uh-huh. A ja už iba, do piči, niečo brzdil, ale samozrejme majaký za mnou. Zastával, prišiel ku mne. Vodič, viete, čo ste urobili? Áno. 20 eur môže byť? Môže. Dobre, to bola viac menej celá debata, čo predbehla medzi mnou a policajtou. Takže... Ale tak to máš šťastie. To máš šťastie, že si nenatrafil na ten stacionárny radar, lebo ja viem, že môj kamarát tiež išiel nejakých, tuším, 165 nechtiac a mal pokutu 150 eur. No 160 na tachometrie, nejakých 150 niečo riadných. Áno, áno. No a tam je 10% máš, hej, toleranciu, čiže zo 130 to je od 13, to je 143 a ešte akože nič. Uh-huh. No, takže za nejakých 10 na diaľnici ti dá 20 eur, to je ako v pohľadu. Uh-huh. Celkom. Alebo sa mi stalo, že 10 km ma naháňali policajti. A nevedel si o tom? Nevedel som o tom, lebo som išiel tak, ako fakt resko som išiel. Gumy pišťali, z Komárna domov som išiel po obede. A zrazu taká rovinečka. A na rovinke nejdem rýchlo zbytočne, lebo no... Hej, jasne. Je to nebezpečné. Zakrutie si idem tak svižne, ale zrazu prišla rovinka, pozerám, golf čierny za mnou sa rúti. Jaj, tak som samozrejme zastavil. Hej. Pán vodič, kde sa ponáhľate? Nevieme vás dobehnúť. Čo máte za motor? Normálny dvojliter. Čo to mám? Nič tam nemám. 1.9 TDI. Do každej rodili? Či ako? Aj brizoli. Ďuky ma, že obnovíme... Dneska zlovíme výrobu 1.9 TDI. No jo, to je československé nebe. Hej. 1.9 TDI. Chcel mi ukazovať video. Normálne, máme to na videu, chcete si to pozrieť, než tej palubovky. Presne. Hovorím, nie, radšej nie, ponáhľam sa. Kde? Domov. A kam? Do Michaloviec. Do Michaloviec. To je dosť. A teraz je akcia, dávajte si pozor, do 6. do konca okresu, choďte pomalšie. A díky pán policajt, dobre. No, vidíš, dobrý, ja som tiež na to... Ale rafol mi 200 eur, aj ako, no. Aha. Chcel 500 bol... alebo 400 a potom to spustil na 200, ale aspoň mi povedal, no, že mám dávať bacha. Ja mám tiež príhodu ináč s golfom za mnou, čiernym, lenže ja som na rozdiel od teba nevedel, že to sú policajti. A ja, že prečo, čo on chce, ako, tak som pridal, vieš. Ja. Že nebudem ma tu obiehať nejaký džat, vieš. A pridal aj on. A pridal aj on. A vieš, pridal si ešte viac. On sa chce baviť, vieš. A išiel za mnou tri dediny asi, ty kokos. Ja som vtedy, tuším, že v dedine som spomalil na 65 alebo 70 a mimo som šiel 120, 130, ale to ako, to len kvôli nemu. Ja by som toto neurobil nikdy. Ja to bolo kvôli nemu, lebo on ma nasral, že ma chce predbehnúť. Vie. To je ich taktika. Presne. No ale pozerám, prečo ma nezastavil proste hneď, keď ma nameral, vieš. Uh-huh. Ale a išiel za mnou proste až 3 dediny a vtedy, keď som videl tie majaky, tak som si povedal, ty koko, tak ty si v piči. Ty si prišiel o všetko teraz, lebo to sú brutálne veci, vieš. A no. Nakoniec bol ku mne zhovievavý veľmi tiež, neviem ani koľko to bolo, veľmi málo korún, nie korún, eur, aby sme neboli v 90. rokoch, až taký starý nie som. A tiež toto s tým videom, mne to prišlo, ako by sa chcel pochváliť, že pozri, ako nám natáča, fajne. Aj mne tak, že akože pozri sa, aké perfektné video. Pozri, 60 FPS. Slow motion si to pustil. A povieš, no však nešiel som tak rýchlo, tak čo však povali tam. A isto nechcete vidieť to video? Nie, však ja vám verím. Oni s tým videom idú. Alebo sa mi stalo, že som išiel po diaľnici, a to už nie s policajtmi. Obehol ma taký, išiel som, ja neviem, nejakých 160 tradične. Dole po jednotke okolo Nitry a teraz tam je nová slovnaftka, ale tam tak v takom dlhom úseku nebola žiadna pumpa a obehol ma, a no 200 musel ísť proste ten Mercedes, ako fakt išiel bomby, si hovorím, kokos, typek sa ponáhľa, ale ako nenechám sa vyprovokovať, keď ma niekto behne, no aj som si išiel svoje tempo. Za 3 minúty som ho videl odstaveného na krajnici, takej ružovej košielke, čupel pri aute,
Aha. A nedošiel na pumpu, typek, no, sa trochu ponáhľal a to tam pustil rovno na diaľnici. Ja si hovorím, aha, tak už viem, kam si išiel. Kam si sa ponáhľal. Kam si sa ponáhľal. No. No, to je brutál. Ja som už musel zastaviť, kade, tade. Hej, ale na diaľnici tiež? Nie, chvála Bohu, na diaľnici nie. Hej, ja si to vždycky nejako... Pri Marketánoch, ešte zo starej firmy. Tam nie je pumpa, alebo niečo také. Som hľadal rýchlo nejakú pumpu, proste aha. Nič. Si hovorím, ty kokso, idem do lesa. Vybehol z auta a vlastne trenky som mal na sebe. Aha. No a zostali mi z nich slipy, lebo boky som musel otrhať. takže som išiel som v trenkoch, prišiel som v slipoch. No, no. Ja normálne celé. Celé, ja som si šetril. Používam, lebo neviem byť taký šetrný. Ej, a čo keby to prišlo znova, vieš, musíš mať nejakú, aha, nejakú, čo potom si tričko, alebo čo urobíš, vieš, musíš si nechať nejakú železnú rezervu. No to je pravda. Lebo to by bol problém. No už keď sme boli pri tých diaľniciach, tak neviem, vodiči asi poznajú, čo veľa jazdia, že niekedy sa stane, že stretneme auto, s ktorým sa nasadí také vyššie tempo trochu, no a ide sa, tak sa ide, tak sa mi raz stalo, že pri Žiline som chytil Forda, nejakého, neviem, Focus Mondeo, do Bratislavy. Uh-huh. V kuse, ako sme valili asi 200. Celkom, ako to bolo tiež celkom zaujímavé. Potom sme si blikali, kývali a kadečo ešte. Takže ste si... Rozchádzali sme sa na diaľnici a sme sa lúčili normálne. Znamená, vám bolo ľúto, hej? Ľúto, že ešte ideme naspäť. Ale ja som ináč prekvapený niekedy, keď si dám tempomat ako normálne na 130, lebo sa neponáhlam. A zrazu vidím normálne asi 10-15 aut, ide si šupy okolo mňa. Ja pozerám na ten tachometer, že či kurva ja nejdem 60 náhodou, vieš, nechciac. Hej, že tí ľudia naozaj... Keď idú v nejakej takej slučke, vlečke, tak sa menej boja tej pokuty, podľa mňa. Že keď je viac. No, netreba byť vpredu ani vzadu. Hej. Musíš byť v strede, vieš. Presne, ale jak fungujú tie radary? Ono, keď ide, ja neviem, 30 aut, proste 200 po diaľnici, tak ich namera všetkých? Myslím, že nie. Nestihne asi, myslím, ne? Myslím, že nie, podľa mňa. Oni musia mať fotku ŠPZ-ky. Áno. Musí tam byť ŠPZ-ka, čiže keď ty tam si za niekým, hej. Tak to asi nič z toho. No, tak to sa treba... Ale už nás raz zastavili dvoch na diaľnici, sa mi stalo. Hej, že obi dvoch? Že už išli za jedným autom a ja som ich obehol, som nevedal, že to sú fízli a oni obehli mňa a jeho a fízel vyskočil z okna na diaľnici a na dvoch nás ukázal, že ty a ty... Tam. Obi dvaja tam. Asi hovorí, to čo je, ty kokos? Ty kokos. Spider-Man. Vieš, ak máš tie videá, čo idú v aute a točia vonku, ako z okna, taký typej, ako Spider-Man. Tak. On sa normálne vystrčil z okna. Vystrčil hej. Sa z okna, hej, a ukazoval tam na nás, že ty aj ty, dole. Lebo dvaja, vieš. A teraz by ma zaujímalo, že či ste mali rovnaké tresty. Neviem, čo mal on. Neviem, čo mal on. A neviem, aký mal ten policaj trest, či môžeš tak ako... Či nedali teba viac dole, lebo si bol ešte drzejší, lebo si ich obiehal vlastne všetkých. No ale neboli označení, tak to nevieš. No veď, áno. Ale už som obiehal aj policajné auto označené na zákaz obehovania, tak mi povedali, že sa im to ešte nikdy nestalo akože tým policajtom. No bola prerušovaná, len bola dočasná, že zákaz obehovať. No. A to sa bol s kamošom a on hovorí, že šoferuješ. A ja, že dobre, ale na pokutu sa skladáme. Dobre, sme sa ponáhľali. Študenti sme boli a teraz nás zastavili tam, jak som obehoval. A policaj, že 50 eur. Fú, to nie. Koľko máte? A ja študent peňaženke, 5 eur som mal. Maj 5-ku. Išiel preč, prišiel naspäť 20 eur. Hovorím, ja mám 5 eur. Proste 5 eur. A kolega ma kojko, kamož otvoril peňaženku, 5 eur, tiež. Odišiel, prišiel náspäť, dobre, 10. Takže sme sa zložili nakoniec. Takže sa zložili. Nie, sme sa zložili na tú pokutu ani. Krásne. No, paráda. V ktorom meste sú najhorší šoféry podľa teba, keď to máš tak prejazdené? To sa nedá tak povedať? Dá. A keď poviem doma, že najlepší šoféry sú asi v Bratislave, mm-hmm. Tak akože pozerajú na mňa jak na blbého, že čo si normálny v Bratislave, môžu byť najlepší šoféry, ale fakt tam. Ja som to zažil. Oni ťa aj pustia, vieš, keď ideš z vedľajšej, aj sa môžeš vopchať, nevytrúbia ťa, neblikajú ťa. No v Michalovciach, keď sa niekomu vopcháš, kokos, trúby, blik a dobre, že nevystúpia, ti nedá facku, hej, že čo si dovolil, ty kokos. Ale sú takí tolerantní dosť, akože čím viac aut, čím väčšie mesto, tým si myslím, že tolerantnejší šoféri asi. A čím väčšia taká nejaké mesto niekde ďaleko od ľudí, tak tam to zvykne byť horšie. Ty,
celkom diplomatický, vieš. Nechcem to ako šesbrechac, ale... Ja si všímam inak už dlhodobo jeden fenomén, ja neviem, či som o tom hovoril už v nejakom podcaste, a to je zastavenie pred kruhovým objazdom, na ktorom nikto nie je. To si zažil už? Ja to vidím veľmi často, asi človek hej. predo mnou, proste je prázdny kruhový objazd, môže tam ísť, ale on aj tak zastaví, pozrie sa, či môže, a tak ide. Čo to znamená? Ja som, neviem, čo to znamená. Tam nie je stopka. Pre istotu možno, vieš, pre istotu, aby mu niekto najebal dozadu. Presne tak. Ja už pozerám 3 auta pred sebou. Napríklad ja. Vieš čo, už vidím, že nič nejde. Hej, tak práz, gotov. Ja som si raz dal reťaze, keď som chodil do Ždiaru. Tam ako zimy sú, že dosť brutálne. A stále pred Ždiarom som si nasadil reťaze. A išli také dievčatá, dve zo školy asi okolo. A pozerali na mňa. A ja že... No čo, pozeráte, tak poďte mi pomôcť, nie trošku. A oni normálne išli, že mi idú pomôcť reťaze. A ja že nie, preba, však si robím srandu. To by som zvedavý, čo by robili. By som presne, kebyže mám čas, tak by som povedal, no, tak viete, ako sa dáva tá reťaz? Ja neviem, čo s tým, ako musíte mi pomôcť. Čo? Najlepšie sa spí s plným žalúdkom. To je jasné. Keď si láhneme najedený, tak ten žalúdok sa doslova do písmena rozleje do tej miery, že dokáže znovu otvoriť ten zvierač dolný a tým pádom doslova sa otvorí autodráha, prešťaví a nastane voľná cesta pre prúdenie šťav hore dolu. Čiže inými slovami, jedenie pred spaním nie je dobré pre náš reflux. My v ZAPO vám chceme dať to najlepšie. A preto máme pre vás podcast o tom, čo nerobíme dobre a hlavne o tom, čo robiť, aby sme sa mali lepšie a boli sme zdraví. Bol jeden pán, ktorý on mi len chcel poďakovať za to, že zmenou stravy sa mu, ale že kompletne zmenil celý život. Búrači gastromítov. Podcast s gastroenterológom Lacom Kuželom, Zuzanou Čižmárikovou a ich hostiami. Debaty o tom, čo je dobré, ako si pomôcť a kedy netreba váhať navštíviť lekára. Búrači gastromítov. Podcast, ktorý nám nastavuje zrkadlo, ale nevypneme ho. Ja som to mala tiež strašne dlho zaužívané, že keď mi je ťažko, alebo reflux, alebo čokoľvek, daj si metu, metový čaj, že to ti pomôže a je to presný opak. No, presne tak. Takže to je ten jeden mýtus, to je ten mýtus, ktorý... Nie sme ho rozbúrali. Búrači gastromítov. Nový podcast v portfóliu ZAPO.